Čaute, ja som Tino a dneska vás vítam u ďalšej hry. Hra sa volá Color Switch a hneď sa pustíme do toho a nejdeme strácať čas. Takže vlastne sme taká malá gulička, musíme ísť presne na farbu. A ťukáme. A nepochopil som to. Aha, pochopil som to už. Takže sme malá gulička, ktorá skáče. Ako sa mi to buglo, alebo čo? Proste ste malá gulička, ale môžete sa rýchlo vrátiť nás. Vidíte? V tom okruhu sa nedá držať. Počkajte, ešte raz si vysvetlíme túto hru, prosím vás. Poďme ešte raz. Domov, ale ja chápem tej hre, ale ja sa zabijem hneď. Že ešte raz by som vás poprosil o to vysvetlenie how to play. Čukáš? Čuká mi. Oho, tak asi už. Teraz hop, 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 aha. To je ťažšie. Hop, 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 hop. Chápem to, len to je ťažké. Hop, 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 hop. Toto je ťažšie, ja sa na ňu môžem ísť. Hop, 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 po, po, hop, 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 po, po, ne, toto je ďalšia rageovacia hra, ako fakt, ja už nemám nervy na tieto ragečky, hop, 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 hop. Aj, ja mám rage už. Hop, pop, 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 pop. To čo je? Ideme, sme malá gulička, ktorá musí skákať na body. A mení farbu vždy. Rybky. Tam. Kurník, šopa. Tu je ružová. Už som bol skoro 4 som mal. Hop, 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 hop. Ideme. Bum, šaka. Bum, šakaľaka, bum, bam, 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 bum, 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 bum. Ja to neviem dať. Ideme. Teraz sa nemôžeme zabiť. Poďme, teraz. To dáme vysoko podľa mňa. Viete čo? Už skoro 3 minúty niečo sú za nami a ja sa tu kašlem ja neviem, s jednou hrou. Ja neviem, kto toto vymyslel. Ako hra vyzerá byť dobrá. Videl som ju, že ju natáčal Fifko, môj tiež obľúbený youtuber, ale ja tu lamím ako debil nad jedným levelom. A ak sa pýtate, čo to pípajú mi hodinku, lebo mi pípajú každú hodinu, keď odbije hodina. Takže tak. Ideme, ale proste ono sa to dá, ale raz je veľký, raz je malý kruh, ale ja kašľam, idem domov
Na to dám game mods. Dám challenge, prosím vás. Easy. Challenge 1. Easy, že je. Tak potom ju dám. Keď je easy. Easy peasy. To potom musím dať, keď je easy peasy. Aha. Wow, vyhral som. No tak to challenge nestalo o ničom. Race. To chcem. Race 001. 3. Race. Race. Lásky. 8, 2, pilot. Speed. Google. Google, ja som to mal Google, srdiečko. Google, zase. Google je môj obľúbený youtuber. Ja neviem, čo majú s ním, ale Google je dobrý. Nerobte Googlevi zle. Nehejtujte ho. Pravý? Proste my sme praví. Mám to aj ešte, ale nechce sa nám. Aha, ja nechce. Toto je spin. Tak poď na spin. Čo mám robiť tu? Aha. Už chápem, čo mám robiť na spine. Boom. Šakaľaka. To je ľahké. Potom boom. Šakaľaka. A boom. Šakaľaka. No, veľmi ťažký spin. Dajme si ešte jeden. Nie, dajme si zase randiť ešte jeden. Boom. Boom. Hej, more, ja to uľahčím. Boom. Nechce sa mi ísť tomuto. Dobre. To je krásne. Cave. Máme ešte pekne. Dal som to na asi... Fúha, ja nevidím. To je čierna obrazovka. To je ťažšie. Ja to ťahnem kulička. Tak to tak dám, tak som dobrý. Som to, yes. Ešte čo je tu také fakt dobré, čo toto sme nemali, čo to je? Čo? Opačná strana? Tak... Aha, tak. Tak. Dajme si cover 5. Fly. By mohlo byť zaujímavé. Hop. Aha. Tak lietame. Aha, tak tomu chápem. Teraz už tomu chápem. Aha, tak tomu chápem. Teraz to tam pozraj. Level 100. Level 1. No sa to dá aj bez toho kruhu, keď chceš. Nemusíš chytiť? Ale nemáš tie farby. Viete čo? Máme ešte 8 minút. 8 minút. A už teraz... Inak ešte za 8 minút už nejdeme hrať nič. Takže teraz vám niečo vysvetlím. Alebo nechám si to do vlogu, len to poviem. Dajme si ešte jednu hru. Poď, teraz musíme prekonať sa. Viete čo? Ja už chytám reč na tú hru, takže bude to asi 10 minútové. Môžeme tu niečo kúpiť. What the fuck? What the fuck? Joj. Pane Bože. Táto hra je taká jednorázová. No tak vám to vysvetlím dokonca, budem sa pozerať na hodinky a budem vám to vysvetľovať. Takže táto hra je taká jednorázová, keď poviem hru, color switch, takže je to jednorázový diel a keď teraz budem hovoriť. Že, čaute, tu je Tino a dneska si zahráme hernú sériu tejto hry, tak to bude nejaká séria, ako Meddex, ale Meddex už končí. Už skončil, už nebude. Natáčal som, ale vypol sa mi to ani už nejdem to. Skončil, už nebude. Bude Geometry Dash a uvidíme. Takže toto budem hľadať, píšte dole do popisku jednorazové hry a zatiaľ sa majte, čaute, odber, like, dajte.